Dobrý deň. Tu je tým ESVC a vy sledujete videoprehľad, v ktorom s vami zdieľame najdôležitejšie udalosti v histórii rozvoja strunovej dopravy a spoločnosti SVC za predošlé týždne. V tomto vydaní uvidíte. Spoločnosť UEST si založila blog v známej populárno-vedeckej edícii. Študenti univerzity v Ahmedabáde navštívili Sky Transport. UEST spracováva dopravno-infraštruktúrne riešenie pre jednu z krajín Južnej Ázie. Nestrácajme čas a hneď prejdime k prvej udalosti. Spoločnosť UEST si založila blog v známej populárno-vedeckej edícii Naked Science. V prvom článku, uverejnenom na webovej stránke, sa čitateľ dozvie o vlastnostiach a prednostiach konštrukcie strunovej koľajnice. Študenti univerzity v Ahmedabáde navštívili Sky Transport. Počas návštevy sa študenti zoznámili s najnovšou dopravno-infraštruktúrnou technológiou spoločnosti Sky, ktorá predstavuje ekologickú a efektívnu alternatívu k tradičným spôsobom dopravy. Okrem toho je prehliadka jedinečnou príležitosťou uvidieť, ako sa teoretické znalosti získané na univerzite uplatňujú v praxi pri riešení reálnych problémov. UEST spracováva dopravno-infraštruktúrne riešenie pre jednu z krajín Južnej Ázie. Riešenie UEST by malo zabezpečiť efektívne dopravné napojenie na prírodnú atrakciu a zvýšiť jej turistickú atraktivitu. To boli hlavné správy pre dnešok. Prosím, určite nezabudnite dať like tomuto vydaniu a zanechajte komentár. Dovidenia.